Nová Octavia je ikonou Slovákov. Majú ju radi slovenské firmy, slovenskí dôchodcovia, no a samozrejme aj slovenskí pracujúci. No a viete, čo je ešte typicky slovenské? Bonifacko, nejaký tip? Hodíš? Ja neviem, ja som ťa vôbec nepočúval som ťa vôbec. Čo si hovoril? Čo je ešte okrem Octávky typicky slovenské, vole? Typicky slovenské. Korupcia. OK, dobre. Pán sociológ, daj ešte niečo? Ja neviem. Brinzové halušky. Myslím vo svete aut. Jaké palivo? Palivo? Palivo. Firemná karta. Či... Píseš. Nafta. Áno, je to nafta, presne tak. Bože. No a keď spojíte jednu rovnicu a druhú rovnicu dokopy, tým pádom pred vami stojí vlastne to najslovenskejšie auto, aké môžeme poznať. Napriek tomu, že je z Česka. No tak vitajte pri sledovaní. Ak ste sa akurát nevrátili z Marsu, alebo z Ameriky, určite vám neuniklo, že Octavia takmer presne pred rokom dostala facelift. A my sme sa naň pozreli v tej najzákladnejšej motorizácii a v akčnej edícii Drive s cenovkou okolo 21 000 eur. Vtedy išlo o auto, ktoré nebolo práve najvýkonnejšie a ich výbavu malo len takú akurát, aj keď mne tam toho veľa nechýbalo. Lenže teraz sa pozrieme na druhú najvyššiu výbavu, teda s výnimkou RS a najsilnejšiu naftovú motorizáciu. A takáto Octavia vo výbave Top Selection so zopár príplatkami stojí už takmer dvojnásobok. A tak je na mieste otázka, čo za svoje peniaze dostanete. Je toho celkom dosť. A ja by som začal tou najväčšou zmenou, aj dizajnovo, aj technologicky, svetlometmi. Určite si všimnete, že ich vonkajší tvar je iný ako pred faceliftom, pretože táto spodná časť denného svietenia prečnieva až do lemu mriežky chladiča. Nie toho chromového, ale toho, dajme tomu, vonkajšieho plastového. My máme matrixové svetlá, čiže ten svetelný podpis je trošku členitejší a zároveň tu máme krystalínium, taký modrastý plast, ktorý označuje alebo odkazuje na český kryštál. Samotné svetelné body, ich je 36, čo je tiež viac oproti predošlej generácii a fungujú naozaj dobre. Nie sú to svetlá najvýkonnejšie v rámci koncernu, existujú aj modely, ktoré majú násobne viac svetelných bodov, ale ak nie ste vyslovený technologický fanatik, tak si myslím, že nebudete viac ani potrebovať. Jednoducho naozaj dobre. No a ešte jeden detail, žiadne hmlovky, ale namiesto nich tzv. Svetlá do zlého počasia, ktoré sa nachádzajú tu jemne z boku. A vzadu je to o ostrom dizajne, C-čkovom svetelnom podpise koncových svetiel, novom type nápisu Škoda, ten font sa trochu zmenil, a animovaných smerovkách. Ono vo finále pri facelifte v tej zadnej časti až tak veľa nevymyslíte. Ale ani nebolo treba. Facelift ďalej priniesol nové logo na prednej kapote, vylepšenú masku chladiča, aerodynamickejší predný nárazník a jemne upravený zadný nárazník. Ozaj, inak disky majú 18 palcov. V interiéri sa historicky po prvýkrát vynímajú príplatkové multimédia s uhlopriečkou až 13 palcov. Ich grafiku už poznáte zo Superba alebo Kodiaku a okrem malých dotykových plôch na navigáciu, multimédia a podobne im nemám čo vytknúť. Odozva je ukážková, rýchlych volieb je až 5, jednoducho veľmi dobre. V rámci faceliftu sa do Octavie dostali aj výkonnejšie 45W USB-C-čka. To znamená, že ponovom, ak máte nejaký či už slabší počítač alebo úspornejší, jednoducho taký, čo si vyžaduje menej nabíjacieho výkonu, tak si ho viete nabíjať aj priamo z tohto portu. K tomu vyhrievané sedačky v 3 stupňoch, volant vyhrievaný tiež až v 3 stupňoch, vyhrievané čelné sklo, dvojzónová klíma, dážnik vo dverách. Toto auto má toľko výbavy, že... Nehovorím, že nemôžete chcieť viac, ale rozhodne si myslím, že viac nebudete potrebovať. Octavia bola vždy známa aj svojim veľkorysým priestorom pre zadných cestujúcich, takže moja výška 1,90 m, sedadlo nastavené na mňa, myslím sedadlo vodiča, a priestor na kolená možno, že cca 10 cm v tej vystúpenejšej oblasti. Je tu ale aj toto vykrojenie a tam je priestoru ešte o 3, možno 4 cm viac. Na hlavu vďaka skosenej streche, keďže to je liftback, už narážam na tú strechu, keď som úplne vystretý, ale zas kto jazdí takto. No a keďže o Octavii a jej facelifte už viete podľa mňa celkom dosť, napokon nie je najnovší, poďme na tú výbavu. Takže v Top Selectionke aj roletky.
Okrem toho samozrejme lakťová opierka, tá musí byť aj s priestorom na poháre, aj s priechodom až úplne dozadu do kufra, priestor na bak s lyžami, alebo možno aj so snowboardom. Takisto takýto stojan na mobil, alebo možno v praxi skôr na tablet. Nechýbajú ani bačky, v sedadle vodiča, spolujazca, na časopisy, na ďalšie mobily. No a novinkou v rámci faceliftu je aj toto Simply Clever riešenie, takáto vanička s ďalšími 2 miestami na poháre, alebo priestorom na čokoľvek iné, peňaženku, detské hračky a podobne. A skoro som zabudol, toto tienidlo vzadu, táto roletka, tak tá mi ustrelila dekel. No a posledná disciplína, kufor. Nová Octavia je síce o skoro centimeter dlhšia ako pred faceliftom, ale kvôli zmeneným nárazníkom. Takže objem zostáva na rovných 600 litroch. Asi nemusím hovoriť, že nakladať doň budete ako malí bohovia vďaka tomu, že sa zdvíha nielen kovová časť, ale aj okno. Je to jednoducho liftback. Pod kapotou nastala v rámci faceliftu, ako by som to, denaftifikácia. Inými slovami, Škoda vylepšila ponuku motorov, ale na poli benzínových verzií. Napríklad takú štvorkolku s 200 koňmi na naftu už viac nedostanete. Octavia je síce dostupná s 2 litrom pod kapotou, ale výkony sú 115 a 150 koní. My máme tú výkonnejšiu, teda ponovom naftovú najvýkonnejšiu motorizáciu s výkonom 150 koní a najvyšším krútiacim momentom 360 Nm. Ak chcete počuť chuťovku, mám rovno dve. Prvá, rozdiel medzi naftovým 2 litrom, ktorý testujeme my, a RS-kovým 2 litrom na benzín je iba 10 Nm v neprospech tohto nášho naftového. No a druhá, toto auto dosahuje najvyšší krútiaci moment už pri 1600 otáčkach za minútu. Inak, vedeli ste, že takmer 3 z 10 predaných štvorkových Octavií majú pod kapotou práve túto motorizáciu? Z 0 na 100 zrýchli za 8,5 sekundy. Maximálna rýchlosť, počúvajte dobre, 228 km za hodinu. A ako som hovoril, 7-stupňová automatická prevodovka posiela všetku silu len na predné kolesá. Čo sa týka reakcií motora, to naladenie na čo najväčší krútiaci moment v čo najnižších otáčkach dosť prospieva jazdnému zážitku. Keď stlačíte plynový pedál na podlahu, čakáte nejakú štvrť sekundu na DSGčku, predsa len DSGčka má takúto vlastnosť a ešte k tomu je naladená priorite na spotrebu, čiže čo najnižšie otáčky. No ale potom to už ťahá, preradí, znova ťahá. Aby som doplnil, samozrejme, neporovnávam to teraz s nejakým ťahom elektromobilu alebo benzínového 3 litra, ale fakt, že toto auto má 150 koní a zároveň takýto ťah, to je dosť fajn. Pri takej bežnej jazde v štandardnom režime preraďujete pri asi 1900 až 2200 otáčkach za minútu. A ak jazdíte s plynom na podlahe, vyšší stupeň tam hodí až pri 4000 až 4500 otáčkach. Vždy v závislosti od prevodového stupňa a samozrejme od toho, či idete po rovine, klesáte alebo stúpate. No a bežné otáčky? Diaľničná 130 znamená približne 1900 otáčok na sedmičke. Ak pôjdete okreskami 90, tak to je nejakých plus minus 1650 otáčok na šestke alebo týchto 1300 plus minus na sedmičke. No a mestská 50 tá znamená 1500 otáčok na 4. prevodovom stupni. V cykle VLTP dokáže Octavia s našou motorizáciou jazdiť za 4,4 až 4,9 litra na 100 km. Tieto čísla sú reálne, ale musíte jazdiť viac na okreskách a menej v meste. Ak to máte ako ja, teda presne naopak viac mesto a menej okresky, počítajte s 5,7 litrami na stovku. Ale aj tak by to bolo asi 800 km na nádrž. Z hľadiska komfortu ide o klasickú Octaviu. Podvozok je o niečo plavnejší, aj keď priečné nerovnosti je jemne cítiť, sedačky sú mäkké. Celé toto auto je nastavené od motora cez podvozok až po riadenie tak, aby ste v ňom hltali stovky kilometrov v absolútnom pohodlí. Akustické pohodlie je na vysokej úrovni. Ani odvaľovanie zimných gum nie je príliš počuť a nafťak ten sa ozýva výraznejšie, ale len pri studených štartoch a prudkom zrýchľovaní. Octavia si aj tentokrát v našom teste obhájila povesť poctivého pracanta. V karosérii liftback je ešte o chlp komfortnejšia ako kombík, no a vzhľadom na to, alebo napriek tomu, že máme tento typ karosérie, stále odnesie kopu nákladu. No a tým pádom sa dostávame opäť k tomu, prečo ju Slováci,
A vlastne aj Maďari, Nemci, Rakúšania, Česi, Poliaci tak majú radi. Otázne len je, koľko aktuálne stojí a ktorú verziu si vybrať. Faceliftovaná Škoda Octavia vo verzii Top Selection začína na sume 29 220 €. Ak by ste ju chceli, ale s našou najsilnejšou naftou pod kapotou, vyjde vás na 36 580. Na druhej strane, ak vám to príde veľa, dá sa to aj podstatne lacnejšie. Keďže Škodovka oslavuje 130 rokov, pripravila si akčnú verziu tohto modelu s názvom Drive 130, ktorá ponúka viac ako základná výbava, ale zas to nie je úplný prepich. No a takúto driveku 130 dostanete za približne 22 000 €, čo je super, ale zas na druhej strane nie je dostupná s našou motorizáciou. Čiže prelúskajte si cenníky, pozrite si konfigurácie aj motorizácie a napíšte mi dolu do komentára, aká konfigurácia oktávky je vaša vysnívaná. Alebo prípadne na akej oktávke už jazdíte. No a teraz, keď tam už budete, dajte aj like, odber a zvonček. Bonifácko, rozlúč sa. A ja sa na teraz lúčim. Tak vám treba.